Ináč tie kone fakt vyzerajú, že zdrhli. Nevadí. Čaute, ideme tuto s Ľudskou na vychádzku, na prvú jarnú vychádzku. Už tak môžeme nazvať, dneska fakt krásne teplo. A akurát pozerám, že jen tam vzadu možno jednému ujovi zdrhli kone. Tak dúfam, že sa na nás nerozbehnú. A vyzerajú, že nás majú v páži. Takže tak. A... Už akurát Ľudská hovorila, že dávala si repelent, tak už sa cíti, aké by bolo leto. A ona má mega spradlavý repelent. Najspradlavejší. Najspradlavejší, tak. Tak ideme, ideme. Ideme sa niekam potúlať voľno, konečne. Kakám. Dobre, poď. No, nevieme teda povedať, že či tie koníky tam zdrhli, alebo či tam majú nejakú pásku, ale tak sme sa zobrali nenapadne preč, aby náhodou, lebo aj vpredu mali tak otvorenú bránku, chápem, nosili tam seno, ale tak neviem, a oni tam majú jednoho žrebca a nepoznajú ich naše konie, tak pre istotu ideme čo najrychlejšie ďalej. My už teda klúšeme, ideme smer, bože, teraz mi to vypadlo, jak sa to volá. Na, no na to jazero, čo akože chodíme a možno tam pôjdeme do lesa a dúfame, že tam nebudú motorkári, lebo to je pre nás zlo, že keď ideme na túto stranu, tak oni tam majú niekde v lese takú dráhu a strašne to tam zjape, tak snáď tam ešte nevyliezli. A no túto na krajičku by som bola aj tohto. Tak to je taký zlom. Ideš prvá? Bičík mi padol do ríci tam. Počkaj. Počkaj. Bičík mi padol do ríci. Kon, stoj. Bičíček. Musím ísť hore. Aha, dronku domov nejdeme. Počkajte, chytím si odťaže. Poď a Pinky. Teraz budeme vchádzať do našeho bubulového mini lesa. Oni tam majú bubulákov, títo dvaja. Áno, presne sa zastavujú. Poď pre mi. Čup. Počúvajte ma, však to ste bolo. Čup. Počkaj. Hej, úplný mikroles a boja sa toho. Kúkajú, čo správa zľava na nich vyletí. Taký bubušek. Vládli sme ten les. Pozrite, jak je tu krásne. Nádhera. Vlastne teraz prejdeme po tejto cestičke a potom sa dostaneme na také lúky, kde si pôjdeme poriadne podcválať. No, my sme si podcválkali. Tento tu cval som netočila, to som si točila na výšku, ale ideme zase cez ten bubulákový les a v smere domov máme takú našu proste tradičnú cvalovo-trískovú lúku, kedy ich necháme naozaj že vybehať sa, tak tam vám určite natočím nejaké zábery. Kapko si našiel takýto krásny aportík, už si ho nejaký čas nese. Som zvedavá, že jak dlho mu to vydrží. A jak si to tam hompal do toho nožtika. Pomaly si to hryská. Dáme refresh a kľúčeme a on to furt drží. Som zvedavá, že keď si nacvalame, či to bude ešte držať. Jelimán. Promiňko, domov točíme. Domov, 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 domov. Tá. Kúknite sa.
fakt. Dobre, toto je tá fáza, keď už vykračame domov. Vydýchame sa. Chalani, boli dneska výborní. Nekotkine to. Inak mne furt, keď si točím ksich, tak sa mi kotkne koň. Furt. A boli fakt, že na jedničku. Je úplne krásne. Akorát teraz neviem, či máme dobre počuť, lebo fučí smerom na nás. Keď sme išli tam, to sme mali pekne, že od chrbta. Ale ideme teda už takto krokom domov. Tam ešte očistím poriadne promkovi kopytka, aby žiadne abscesy ani nič, tvuj nebolo. A dáme ich do výbehu, nech sa poriadne vyvalajú, ešte ich pomekáme a let's go home. Ale to ešte uvidíš. My sme dali chalanom ešte trošku si podzobkať trávičky. Oni si dajú za odmenu. Už máme parking. Sme doma. Že promkla, ale ňu ma teraz nevytrás. Uí. Ty si dobročky, šikovničky. Áno, ty si šikovniček. Okay. Zmizlo jak nič. Jak sušenka. Kapočko. Daj šo aj ty. Vanďo. Počím konia, jak sa vala a tu ma Vanďo kožušňava.